Tu ani tomu nenechajú priznávať na niekomu. 6. miesto. Mladšie prežiačky. Nogová Ema, LK Baba. Piate miesto. Frankoviak Karolína, LK Opalisko. 4. miesto. Mezovská Denisa, taktiež LK Opalisko. A je to stupeň víťazov. 3. miesto. Murinová Ema, Valčianská dolina. Druhé miesto. Bečková Jana, KO Jasná. A víťazkou kategórie mladších prežiačok sa stáva Jančová Rebeka, LK Levoča. Opakujem, ceny rozdáva náš trenér Timo Zuzola a technický delegát Peter Žák. Je tu Mako? Takže poprosím stišiť hudbu a poprosím Maka. Hurá! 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 Ďakujem mladším prežiačkám. Takže potles pre mladšie prežiačky, foto pre rodičov. Babi, ďakujeme a ideme na kategóriu mladších prežiakov. 6. miesto Vodka Timotej, Viktorii, Bratislava.